Ahojte. Je tu utorok a práve dnes je ten deň, kedy nám začína platiť katalóg 15. 15 sú vždy krásne a plné noviniek talianskej kvality od Giordani Gold. A nie je tomu inak ani dnes a ja som šťastná, že vám všetky predstavím postupne na videu. Ja viem, že je taký upršaný sichravý deň dnes a ja som o to šťastnejšia, že môžem vám predstaviť tieto veci z pohodlia Banovského štúdia. Ja si už robím náladu trojfázovo. Jednak to, že teplý čaj nemôže chýbať takéto chladné upršané dni, že mne už intenzívne s dobrou náladou robí náš difúzer, ktorý tu krásne mení farby, ktorý vám potom viac ešte ukážem. A to, že už som si stihla prelistovať aj vianočný katalóg, lebo každý, kto si urobíte objednávku z 15, tak v balíčku budete mať automaticky už daný aj prvý vianočný katalóg, a to katalóg 16. A ja som samozrejme nemohla odolať tomu, že je tu nový parfém, všetko alebo nič, ktorý som už intenzívne skúšala, lebo hoci sa dá objednať vzorka, čo aj v katalógu 15 vám ukážem, tak som už bola veľmi zvedavá a chcela som a môžem povedať, že je to krásna vec, takže tento čistý parfém budeme určite všetky milovať. No, ale tak to chcem povedať, že takže vy si navarte čaj, pustite si difúzer, ak máte, ak nemáte, tak potom toto zabezpečíme. Prelistujte si katalóg 15, aby vám prišla 16 a mohli ste si užívať spolu so mnou. No a katalógu 15 nám teda prichádza nová kolekcia Giordani Gold. Ja som rada, že aj po rokoch ma stále vie niečím Oriflame prekvapiť a to už náš dokonalý make-up s lúzovkou omladzujúci, ktorý sa tešil obrovskej obľúbe a myslela som, že sa na ňom už nedá nič zlepšiť, tak predsa len Oriflame prišiel na to, čo sa zlepšiť dá. A to, čo sa zlepšiť dá, je zloženie. Tieto nové make-upy na strane 4 a 5 obsahujú novú zložku prebiotické sérum a prebiotika majú nádherný, dokonalý, úžasný ochranný faktor našej pokožky. Keby sme si predstavili, že naša pleť je ako suchý zips a že všetko, čo okolo neho letí, tak sa na ten suchý zips nálepí. A teraz predstavte si, že prebiotika sú ako taká krásna, silná ochranná vrstva nad tým suchým zipsom, ktorá má taký antistatický efekt, že skrátka, keď tam niečo prilieta, aby sa to na ten suchý zips nalepilo a našej pokožke to škodilo, spôsobilo, že máme vrásky, že máme pleť vysušenú, že nám rýchlejšie starne, tak namiesto toho, aby sa tam takto nalepilo a zostalo a my potom s tým bojujeme, tak sa to krásne odlepí bez toho, aby sa to dotklo a ide to späť von do ovzdušia. Takže takýto úžasný ochranný charakter majú práve prebiotika. Je to veľmi luxusná záležitosť. Keď som sa stretla aj s nejakými krémami s týmito prebiotikami, tak stáli okolo 100 eur. My ich máme v ekolagene sade a teraz už aj v make-upe, takže je to úplne skvelé. Má navyše 10 ochranný faktor, je ešte viac hydratačnejší, má príjemnú schopnosť, musím povedať, že sa mi neskutočne dobre používa. A kto ho už stihol vyskúšať, tak všetci boli nadšení, že ako krásne kryje, ako veľa vydrží a že sa vôbec neleskne ani po celom dni. Tiež je super, že má 6 odtieňov, 3 studené, 3 teplé, takže naozaj idete od vanily až po nejakú čokoládku, takže každý aj na konturovanie úplne skvelá vec. Ja použijem Light Ivory odtieň a veľmi mi sedí, dokonca nezachádza do vrások, aj teda na zrelú pokožku bude úplne úžasný, teda stále má tú omladzujúcu funkciu, takže naozaj pre mňa veľmi kvalitný make-up. Porovnala by som to možno niečím luxusným, naozaj takými najluxusnejšími make-upy, ktoré môžu stať aj 30 až 50 eur za flakoník. K dobrému make-upu patrí aj dobrá podkladová báza. Je super, ak sa krémujete, pretože make-up je zložení krém a nejaká tá farebná časť a potom mnohí, keď sa nenakrémujú dobre, tak make-up sa rýchlo vsiakne. No a preto je dobre sa krémovať, ale ak máte suchšiu pokožku, tak je dobre používať aj nejaké podkladové bázy. Oni vám tú pokožku viac vyrovnajú, tak úplne vyhľade, asi ako keď robíte tortu a idete na ňu dávať polevu čokoládovú alebo marcipánovú a predtým ju pokryjete pekne plnkou a vyhladíte. Tak takto funguje podkladová báza, ktorá hydratuje pokožku a vyrovnáva, pripraví taký úplne hladký podklad, aby vám potom make-up dlhšie vydržal. Táto od Giordani Gold má takéto perličky malé, rúžové, ktoré sa vám potom pekne rozbijú. Keď to masujete na tvár, ukážem vám to, ako to funguje.
veľmi príjemný produkt a oni sa takto pekne rozbijú. Je to tam také krémové, nakoľko to dobre ukáže na tej kamere. Nie je to masné, je to také gelikové, také neutrálne na vôňu. Môžete sa dať vlastne aj na krk, všade sa to, lebo obsahuje tú kyselinu hyaluronovú, ktorá vám hydratuje pokožku a krásne vám vyplňa vrásky. A okrem toho je tam ešte výťažok z lotosového kveta, ktorý je práve na to rozžiarenie pokožky a také zjemnenie. Takže pre mňa veľmi príjemná vec. Je to 30-kové balenie a určite odporúčam, teda ak nemáte problém s kyselinou hyaluronovou, ktorá tam je. Navyše máme špeciálnu ponuku pre členky, že si môžete nakombinovať 3 produkty tak, že zaplatíte iba za 2. Takže kľudne si môžete napríklad dať 2 make-upy a sérum, alebo 2 séra, 1 make-up, alebo 3 séra, alebo 3 make-upy. Akokoľvek si nakombinujete 3 produkty z týchto strán, 4, 5, 6, 7, tak zaplatíte iba za 2. Čo je podľa mňa úplne že wow. No a keď pokračujeme v Jordany kolekcii, tak na strane 8-9 máme nový guľočkový puder. Guľočkový puder sa teší obrovské obľúbe. Je to jednoducho taký jeden z ikonických produktov a musím povedať, že z konkurenčných firiem prichádzajú k tým našim, lebo sú naozaj majú úžasné zloženie a veľa vydržia. Ja tomu hovorím, že taký veľmi ekonomický produkt, ktorý je neminúteľný. A teraz tu máme takéto zloženie zlaté. Priznám sa, že na obrázku to na mňa pôsobilo viac bronzovým dojmom a naživo to je viac také zlaté. Inak fungujú úplne, že maličko vám stačí. Jemne si ich pohľadkáte a prejdete si líčka a vám krásne zafungujú. Hej. Takže máte taký pekný opálený vzhľad. Stačí naozaj iba tak jemne, aby ste pôsobili dojmom, že tak slnkom poboskané ste. Sú ručne šulané v Taliansku. Je to talianská výroba. Každý jeden je originál. A ak máte tam aj väčšie, aj menšie, ak máte pocit, že sú na vás moc tmavé, tak si tých pár tmavých môžete vybrať z obalu a nechajte si tam tie svetlejšie a potom zase na leto si tých tmavšie pridáte. Pravidelne si čistíte štetec, umývajte si ho, aby boli aj čisté guličky, aby sa vám potom dobre naberali. Niektorí majú problém s tým, že im nechcú púšťať tie guličky, ale to je kvôli tomu, že majú zanesený štetec. I naozaj dá sa s nimi krásne kontúrovať, tieňovať a sú úžasné, luxusné, naozaj nie sú také masné, že by nepúšťali. Čo je dobré, že teda okrem toho, že to farby, tak obsahujú aj také spevňujúce zložky, takže vám ešte pekne spevňujú pokožku, takže nebudete pôsobiť nejakým vysušeným dojmom. To je vlastne dôležité aj pri tých make-upoch, že make-upy už nefungujú tak ako v minulosti, že by vám upchávali pory. Make-upy majú krásne zjednotiť tom pleti, aby tá pokožka vyzerala taká udržiavaná. Dobrý make-up vyzerá tak, ako by ste make-up nemali a máte dokonalú pleť. Presne o tom to je. To si mnohí muži myslia, že nemajú radi ženy, ktoré sú naličené, ale dobrý make-up vám urobí pekne zjednotenú pleť. Vy sa cítite dobre, ste chránené a pritom to nevyzerá, že by ste mali make-up. A toto je presne taký ten štýl. A aj s takýmito licenkami tak opatrne, jemnúčko pohľadiť, aby ste tak vyzerali neboli také celé jednozliaté, ale aby ste mali také aj tie licenky sú také zvýraznené, aby tie kontúry tu skrátka nejaké boli. Takže určite odporúčam. Cena tam bude veľmi dobrá. A čo sa mi páči, že nielen tieto nové zlaté, ale aj tie zvyšné štvore štandardné, ktoré máme v ponuke, budú tiež za rovnakú cenu, takže si môžete vybrať, čo len chcete. Na strane 11 máme novú špirálku. Jednoducho, čím je niekedy tá kefka na oko komplikovanejšia, tak tým väčším prekvapením je, a táto je takáto vlnitá. A ja musím povedať, že je to naozaj skvelé vymyslené a uvažujem nad tým, prečo na takúto kefku nikto doteraz neprišiel, teda som sa s tým nestretla, tým, že vlastne tá vypuklá verzia vám robí dovnútra vypukla vám zväčšuje objem a von vypukla vám vám nadvihuje myhalnice. A čo je super, že ja som väčšine riešila ten problém, že keď ako právačka som sa ličila druhé, tak som sa tak musela tak zvláštne stáčať tú ruku, aby som sa tak dôkladne naličila myhalnice. Ale tým, že tu vlastne máte toto potočené, tak ja si iba natočím to, čo potrebujem a už rýchlejšie sa naličím aj to na tej druhej strane. Ako fakt dokážete prísť až po celom tom obvode pekne tým myhalnicám, ktoré potrebujete a líči úplne skvelé. Ja som spokojná. A je ľahučka, vôbec ju necítiť, ľahko sa umýva, ale počas dažďa mi nestiekla, že by som bola nejaká otečená.
Cenu má 8 eur, čo je úplne úžasné, pretože jednoducho toto je Giordani, má dokonca také špeciálne mikrolipídy, esenciálne, aby sa vám tie myhalnice predĺžili, pekné, husté, zvýraznené, extra čierne a ešte špeciálne ponuke, že keď si kúpite 3, tak máte 4 úplne zadarmo. Takže pre mňa veľmi pekná vec. No a máme make-up, podklad, púdry, licenky a aj oči, takže potrebujeme ísť ešte na pery. A Giordani Gold má krásne rúže na strane 13, ktoré majú opäť raz takýto zlatý obal, ktorý vyzerá sám o sebe luxusne. Máme tam 5 odtieňov, ja tam už iba 4, lebo jeden som už darovala. Sú také krásne, také typicky jesenné a zimné. V lete máme skôr také možno svetlejšie rúže, také viac krémovejšie, dokonca aj matné v lete, ale na zimu sa to trošku žiada dať také trblietky na pery, aby sa tie pery rozjasnili. Navyše tieto sa neotláčajú, čiže ak náhodou aj potrebujete, keď nosíme aj rúška, tak stále si môžete dať rúš, pretože sa vám neotlačí na to rúško, keď odídu tí, čo majú, tak si môžete dať rúško dole a máte stále pekný rúš. Takže ak napríklad ste s kolegyňou v práci, v kancelárii, tak keď vám prídu návštevné hodiny, tak jednoducho si dáte rúš, keď nie, tak ste bez neho a cítite sa dobre. No a verím tomu, že už aj na verejnosti to nepotrvá dlho, budeme potom môcť nosiť rúže, budeme môcť chodiť bez rúška. Sú veľmi pekné, ja tento červený Ruby Red som mala na posledných asi 3-4 videách, lebo už mi prišiel, teda ja milujem červenú, takže tento som si vybrala hneď, ale inak krásne voňajú, sú elegantné a to balenie je tiež úžasné. Ukážem vám ho a pekne tiež cvakne. Takže sa vám kabelke neotvorí a nepopíše vám celú kabelku. Cena tam je 8 eur, čo úplne že super. No a ešte z Giordani máme aj taštičku, kto si nakúpi z katalógu za 20 eur. Má takúto kozmetickú tašku s takýmto magnetom, čo je super, že ona sa pekne roztiahne. Takže väčšine to poznáte, že máte v kozmetickej taške veci a potom to hľadáte, neviete sa k tomu dostať. Tu máte takúto tašku, ktorú si vlastne vy pekne roztiahnete na takýto mešic, tak ho pekne roztiahnete, takže keď ste aj niekde cestujete alebo aj doma máte že zo pár veci, tak si to pekne roztvoríte, tu si pozriete, máte prehľad, čo tam máte, keď sa doličíte alebo keď už nepotrebujete svoju kozmetiku, tak stiahnete, zatiahnete tieto jazdce, zapnete a máte vybavené. Čiže naozaj pekná, praktická, môžete ju náročným praním aj prať, takže úplne super. Cena je 7,99 pri 20 eurovom nákupe. No. Tak to by boli Giordanky. Čo vám chcem povedať, že ak si urobíte nákup za 40 eur, tak si potom môžete dokúpiť za 2 eurá krásne, elegantné zrkadielko na takom stojane Giordani, takže to sa určite oplatí, to si odsledujte. A odsledujte si teda aj tú akciu 3+1 a akciu 2+1. No, obočie. Čo hovoríte dnes na moje obočie? Nie to stále opakujem, že ja som ako Mona Lisa, ten slávny obraz v Louvre, ktorý keď reštaurovali, tak mu omylom odstranili obočie. Ja mám pocit, že ja žiadne obočie nemám, ja mám respektíve veľmi bodučké chlopky a keď nemám obočie spravené, tak tedy sa ma všetci pýtajú, či som chorá. A ja vždy hľadám spôsob ako a tie naše tiene na obočie sú skvelá vec. Kombinovala som tu teraz aj trošku s ceruskou, trošku s tou farebnou špirálkou na obočie. No a potom opäť Oriflame prišiel ding ding, skvelý produkt, kde si hovorím, že ako som bez toho teraz mohla žiť. A to je pomada na obočie, ktorú nájdete na strane 41. Je tam v 3 odtieňoch, je tam pre blondinky, potom stredne hnedá a tmavo hnedá. A nie je tu čierna, ale to vôbec nevadí, pretože dievčatá, aj táto tmavo-hnedá je dosť tmavá na to, že keď si ju vytieňujete, tak pôsobí naozaj, dajú sa vrstvy, takže vy si viete robiť aj tmavší odtieň a to tmavo-hnedé obočie je vždy prirodzenejšie pre nás ako nejaké čierne. A treba naozaj to obočie ladiť trošku aj k vlasom, takže ak ste blondinky a dáte k tomu úplne čierne, je tam veľký kontrast, tak to nemusí byť také prospešné pre vašu tvár, tak skúste ísť od bledej a postupne tieňovať. Mne sa to veľmi páči, je tu krásny precízny šteček, vďaka ktorému si urobíte obočie presne ako potrebujete. Otvoríte túto nádobku a tu máte už pomadu, kde si vlastne vy iba zoberiete a tónujete. Robíte si obočie tak, ako potrebujete. Hej? Čo s týmto si dokáže nakresliť obočie úplne každý, lebo hore tuto pri koreni ťaháme takto hore, pekne to obočie a potom to takto začešeme. Fakt sa s tým robí veľmi rýchlo, cieľom ani nie je použiť veľa tej pomady, ale skôr ju dobre roztiahnuť.
asi ako keď fakt, že sa vrátim späť k tej torte, alebo k nejakému koláču, že dáte naň plnku, tak tú plnku iba nebuchnete na vrch a že takto prejdete rýchlo, ale pekne sa s tým hráte, že ju tak zarovnáte, zahladíte, aby to bolo rovnomerne, že niekedy to vrstenie tej plnky, keď to iba na rovný koláč trvá niekoľko minút a presne toto vaše obočie potrebuje. Vám sa tá farba pekne ten pigment rozbije, zocelí sa vám, zostane toto a potom si môžete prechádzať po tom obočí a stále je tam, nič nepustí. Čiže to je úplne skvelé. Navyše vám to tak pekne zafixuje, toto gel, takéto krémové zloženie sa zmení na prášku, takže to pôsobí úplne prirodzeným dojmom a neopadáva vám to a veľa vám to vydrží. Už nemusíte nejak ani fixovať. Cenu to má neskutočne dobrú, len 7,99, čo nechápem, pretože podľa mňa to mohlo byť podstatne drahšie, kvôli tomu, že tento produkt je neminuteľný. Toto vám vydrží dobrý rok a naozaj sa s tým dobre robí a má tam ešte aj tú kefku, praktické balenie, takže pre mňa toto je wow produkt, ktorý by mal byť naozaj v každej kozmetickej taške, lebo s týmto si obočie nakreslí úplne každý. A tak, takže ako idete na farbenie, tak potom časom vám to taktiež už uniká, takže potom si iba ľahko prejdete touto kefkou a ešte pre porovnanie vám dáme ten tmavý. Vy ste videli rozdiel v tej farbe. Vidíte? Takže toto máte ten svetlohnedý a toto je ten tmavohnedý. Takže naozaj, keď si ho poriadne navrstvíte, tak to môže byť aj pre tých, ktoré chcú pomaly až tmavé obočie. Takže tak, určite si prídete na svoje a bude sa vám to páčiť. Ďalšiu novinku máme na strane 43. Kontúrky musia byť, to je podľa mňa súčasťou každej kabelky. Kontúrka sa nanáša tak, že si najskôr spravíte toto srdiečko, potom od vonkajšieho kutika hore, od vonkajšieho hore, od vonkajšieho dole, od vonkajšieho dole, že takto, aby ste si tie pery nezmenšili, ale pekne si ich potom obvode obkreslili. Áno, kontúrka je taká, že ak máte trošku, zachovávam naozaj tie krásne kontúry, že vám to tam do vrások neodchádza ten rúž, hlavne vo vyššom veku, a kontúrka je dobré mať na celé pery a potom si dať rúž. No a samozrejme sú tu odborníčky, ktoré majú radi kontúrku na celé pery a namiesto rúžu, a preto som urobila dnes aj ja. Ja mám na sebe iba kontúrku. To mám konkrétne túto Pink, Crimson Pink 37732 a dáte si ju takto pekne na celé pery a máte ten taký ten dizajn matných pier, ale vôbec vám to nejak nevysušuje pery a máte ju po ruke, takže tak, možno napríklad sa aj napijem, tak moja kontúrka zostane na svojom mieste. A navyše, šálka nemá žiaden otlačok, takže kľudne môžete používať kontúrku. Mnohí to robia, maximálne ak chcete rozjasniť, tak môžete si dať ešte trošku lesku alebo jemne rúžu a je to super. Takže ja kontúrky mám rada a tieto sú super cena. Na strane 60 máme takúto kolekciu na ruky, teda bižutérie, máme tam náušničky, ktoré ale v dispozícii nemám ani náhrdelník, ale toto na ruky mám, je to taký pekný štýlový doplnok, takže kto máte aj takto strieborné veci, môže byť. No a na vedľajšej strane, na strane 61 máme hodinky, takto jesene zabalené. Hodinky sú krásne, že vraj Rebel Classic, to také zvláštne, príde, sú strieborné so zlatým týmto okruhom a ciferník majú 4, 3, 6, 9, 12. Veľmi elegantné, čo sa mi páči, že sa dá takto potiahnuť, potom nastaviť, takže jemné ruky si prídu na svoje, aj tie hrubšie ruky tiež, takže je to super pre všetkých. To mi ešte ukážem, tak sú naozaj krásne. Cena je 24,99, čo je extrémne málo, ale to je tá výhoda Oriflameu, že my vieme dať tie hodinky takto na nižšiu cenu. Takéto niečo by ste v obchode hľadali od 60 € viac, kľudne sa môžete zastaviť v nejakom hodinárstve a máte tu samozrejme 100% záruku, takže preto odporúčam. No a na strane 62 a 63 nám prišli krásne jesenné doplnky. Nechápem, ako toto dokážu takto nakombinovať. Ja som ohromená. A všetko si musím nechať. Tak smejem. Máme tu takúto krásnu tašku, ktorú keď máte takto, máte takýto vzor, tak to máte tu modrú, červenú, ktorá sa hodí ku všetkému modrému, červenému, bielemu, čiernemu, naozaj krásne. Máte tu takýto super
čo toto je. Viete, no, veľké putko. Myslím, že môžete tam mať úplne crossbody, teda mne to úplne v pohode aj vychádza dole. Ak naozaj, ak máte pocit, že potrebujete ešte trošku nižšie, tak si to kľudne môžete vymeniť za trak z za trak z nejakej inej kabelky, ale je to úplne super pre mňa. A zmestí tam úplne všetko, čo tam potrebujem zmestiť naozaj, že čo tam je, keď som minule v kaviarni vyberala, čo nemám, tak dievčatá iba pozerali, že odkiaľ to beriem. Je to ako tá čarovná taška z Harryho Pottera. A cena tam je 29,99. Super, je to krásny, exkluzívny, úžasný kúsok, ktorý je na jeseň, na zimu a pohode aj na jar, takže ho budete nosiť. A je naozaj dobre urobený, kvalitne prešitý, príjemný materiál, naozaj luxusný produkt, že úplne v pohode by ste sa dali niekde až 60 eur. Potom tu máme také pončo, takýto šál, ktorý môžete nosiť takto na jeseň von. Z jednej strany takýto ako tá taška, taký karovaný, potom tu je taká malinovo-červená z druhej strany. Takže prípadne, ak máte aj vo svojej kancelárii chladnejšie, ak chcete si niečo takéto chce seba prehodiť a mať voľné ruky, tak je to super. Prípadne aj doma na také zimné večery, že máte také zohriaté plecia a ruky, takže to je veľmi príjemná vec, veľmi sa to dievčatám páči. A tiež 29,99. No a potom je tu ešte jedna veľká taška, ktorá ma tiež milo prekvapila. Sú tu moje obľúbené farby. Zelená a červená. Je to super taška, takto akurát cez plece, takže máte aj hrubšie plece ako ja, tak v pohode si ju dáte a môžete ju nosiť, takže aj na kabáty bude fajn. Priznám sa, že nemá zapínanie, čo mne ale vôbec nevadí. Ja som strašná, čo sa týka zapínania, ale to takéto praktické vrecko, do ktorého si zmestíte peňaženku, kľúče od auta a neriešite, mať tam všetko. Ale čo je super, že ak nemáte náladu na červenú a zelenú a radšej potrebujete v ten deň buď k svojej nálade alebo k svojmu outfitu čiernu, tak v momente tú kabelku zmeníte na krásnu čiernu s príjemným logom dizajnera a samozrejme opäť to vrecko na dôležité veci iba prehodíte, takže máte ešte krásnu čiernu tašku. Neskutočne sa lesknie lahúčka, je to ako keby to bola koža, samozrejme Oriflame kožu nemáme. Rozmery sú 44,5 na 10 na 33,5, podľa mňa úplne úžasne. S tým, že cena tam je naozaj super, 29,99. No na strane 101 máme Glacier Fire, to je pánska vôňa, ktorá obsahuje metu, čierny citron ako dreva. Katalógová cena je 14,99, ale vy Oriflamky si za túto cenu môžete zobrať až dve za 14,99. Veľmi príjemná, lepšia ako tá staršia verzia, táto je taká jemnejšia. No, na strane 123 máme produkty na nôžky v kombinácii mandarinka a zázvor. Toto tu je vodička, ktorú si dáte do kúpela. Ak patríte medzi tých, ktorí majú také studené nohy a hlavne na jeseň a v zime prídu niekedy doma majú také, že úplne studené prsty a máte doma nejaký lavorik na vodu alebo dokonca nejakú tú masážnu vaničku, tak tam dáte teplú vodu, dajte zavrchnaček tejto vodičky a to vám urobí taký uvoľňujúci hrejvý kúpel na nohy. Potom si nohy opláchnite, vlastne utrite a dajte si tento krémik, nakremujte sa. Pôsobí to naozaj super, tak relaxačne na chodidla a naše nožky si to zaslúžia. Nosia nás celý deň, ruky nakremujeme, vlasy umieme, ale tie nohy väčšinou si iba umýte, tak takýto krémik si zaslúžia. A ak samozrejme, ak máte aj studené ruky, tak tento krémik môžete kľudne na ruky používať, to je úplne v poriadku. Alebo aj na celé telo, ak máte veľmi vysušenú pokožku. No a ešte posledná novinka je na strane 131 a to je nový Feminel zjemňujúci čistiaci gel. Je urobený dva v jednom, že dá sa teda používať na intimnú hygienu a aj na holenie, takže potom spôsobuje to, že nezarastávajú chlopky, keď sa potrebujete aj v oblasti nohavičiek oholiť, takže je to úplne super. Mne sa páči, je za 4 €, ale čo je super, že má tie prebiotika, ktoré som spomínala aj tu, takže majú takú väčšiu ochranu na tie naše ženské časti a teda ešte aj kyselnú mliečnu na vyrovnanie pH, nemá žiadne mydlo, nič. Musím povedať, že teda ja Feminel používam pravidelne a tento som si zobrala na testovanie a používala som ho 10 dní a cítila som sa skvelo. Ako mala som pocit, že nemám problém,
ale keď som ho použila, tak mi bolo zrazu dobre, hej. To, že nám je dobre, to necítime, cítime, keď je iba problém. Som mohla tak porovnať, potom som ho zase doniesla do štúdia, aby si ho mohli dievčatá popozerať a zistila som, že mi chýba. Takže dnes z ránej objednávky som mala hneď 2 kusy pre seba. 200-kové balenie, inak tak jemne sa takú krémovú konzistenciu chytí, keď ho dáte s vodou. Je to úplne super. A tie žiletky, čo sú vedľa neho, sú tiež kvalitné. Takže toľko, čo sa týka noviniek. Verím tomu, že si vyberiete, lebo je z čoho. Takže nezabudajte, kto si robí objednávku z 15, má hneď katalóg 16. A ešte som vám chcela povedať, že neprehľadnite potom na strane 19, že keď si nakúpite tovar Giordani produktov v hodnote 20 eur, tak si môžete zobrať Essenzu krém iba za €99, ešte nižšie cena pre členky, ale na strane 20 a 21 si už môžete teraz objednať za 10 centov vzorku All or Nothing, čiže všetko alebo nič, nového parfému, ktorý bude špeciálny v tom, že má takú špeciálnu technológiu uvoľňovania vône, o tom si ešte porozprávame. No ja som skúšala zatiaľ 16 parfémovú stranu a musím povedať, že krásna, je taká jemne sladká, ale tak krémovo sladká. Má magnóliu, maliny a vanilku, čo by som si povedala, že bude čistý gummy juice, ale vôbec není. Je to krásne jemný a elegantný flakónik a ešte zoberte si, že ako bude vyzerať. Toto skrátka chcete už mať čo najskôr doma, takže vzorku odporúčam si, kúpte z katalógu 15 a kúpte si ich viac pre všetky vaše kamošky. Už teraz im to rozdajte, každej jednej, lebo toto sa im bude páčiť. Urobíte im obrovskú radosť a je to také už vianočné. Tak teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!